Taky. Máte tam nějaký čaj? Tady už je strašná klemra u nás, tady v České republice. Aha. Já mám takový to... Áno, mal som, teraz som dopil akurát, ale dobré však, no. No dejte tam, ať vám máte něco na pití, ať jste v pohodě. Hej, zoberem si radšej pre istotu, dobré, dobré, dobrá. Tak, no, taky diváci, dejte si něco dobrýho diváci, nějaký čaj, kafe, tady už mrzne, to je klemra. Jak to máte u vás, už vám tam taky takhle mrzne. Já na to nejsem zvyknutý, Romane, já jsem vždycky v tahu. Vždycky někde jdu do světa, tam píšu a teďka tady mrznu. Mám tři ponožky. No. Bolo fajn donedávna, teraz cez víkend se poriadne ochladilo, takže, ale radiátor tu hreje. Já jsem bol na veltrhu celé 4 dní teraz, takže prievaný a takéto veci, ale áno. Neprivetivé severné tieto, žiadne tropy, žiadne Bali, ani podobné veci, Thajsko. Takže... Já se chystám. No víte co, já si utáhnu kikinu, ať se dobře slyším, já tam běží internet, protože dnešní rozhovor je první s vámi. Milí diváci, vítejte všichni, děkujeme moc, že sledujete. A teďka je větší zájem o lidi ze Slovenska, což mě těší, to je také mezinárodní tady, mezi Českou republikou a Slovenskem, když máme i zahraniční hosty samozřejmě. A dnešním hostem je pan Roman Michelko. Já jenom krátce představím pro diváky, kteří třeba vidí poprvé. Je slovenský spisovatel, politolog, vydavatel a youtuber. Publikoval více než 400 článků, studií a esejí z oblasti politologie, sociologie, filozofie, historie a dalších společenských věd. Vy jste psal a píšete pravidelně pro Literární týdeník, Hlavní zprávy, Zemvěk, Slovenské národní noviny, Slovo a DAF 2, když ty jste už říkal, že nejsou. A také jste zároveň poslancem Národní rady Slovenské republiky od roku 2023. No tak tady vítejte a děkuji moc za to, že jste přijal pozvání. Děkujem za pozvání, tak verím, že zaujímám divákov a poslucháčov, tak těším se na rozhovor. Taky, taky. Jinak pár věcí v úvodu, milí diváci, jak je zvykem, nemusíte se vším souhlasit, my se budeme prát o vaše právo nesouhlasit, vy se perte o právo to říci. Pokud to vidíte jinak, máte jinačí názor, tak ho napište na místo hejtu, za to si vás velmi vážím a děkuju. A pokud byste si přáli něco zjistit o mém hostu, tak se koukněte dolů, je to dole pod videem, můžete sledovat, odebírat, pořídit si třeba něco zajímavého, máte tam všechny odkazy. Plus tam také máte novinku, ptáte se mě na sociálních sítích, vy co jste byli, nebo jste navštívili nějaké místo v České republice, my jsme jeli 14 měst, tak tam máte i kalendář roku 2025, taková vtipná záležitost, dali jsme to dokupy se Sandrou a je to pro naše fanoušky a všechny, kteří se chtějí pobavit. Mrkněte, více informací máte pod tímto videem. A vy jste tady, Romane, na začátku říkal Indonésii, Bali. Tak si představte, že já příštím roce tam budu. Milí diváci, kdybyste někdo chtěli dorazit a podívat se tam, tak mrkněte, máte tam také odkaz pod videem. Ano, je to všechno dobrovolné. Jinak, děkujeme za sdílení, děkujeme za to, že šíříte dál, aby se další lidé zapojili do debaty. Děkujeme také za odběr a za všechny vaše komentáře. Romane, jak se máte? Jak se vám daří? Tak ľudia, kteří sledují slovenskou politiku, vědí, že je to teraz hektické. Snažím se udržet si duševnou rovnováhu, lebo je to náročné, ale teraz jsem tak poukrial, lebo 4 dní bola najväčšia výstava kníh, takže som sa dostal troška z toho silne toxického prostredia a ja som 20 rokov bol riaditeľ vydavateľstva. S bývalými kolegami som vlastne strávil celkom príjemný víkend obklopený knihami, spisovateľmi. Bolo tam veľa besied. Úplne iný typ ľudí a oveľa milší a príjemnejší, než sa denne stretávam v parlamente. Takže tie posledné 4 dni boli také psychohygienické a veľmi príjemné a očistujúce. Krásný, to bychom měli dělat všichni, takový detox, takový odpočinek, obzvlášť teďka v tomto období, tak diváci napište, jak vy třeba odpočíváte a teďka nabíráte energii. A já začnu asi hnedka tím nejaktuálnějším, Romane, a to jsou události ve Spojených státech amerických. Já tady jenom promítnu jeden článek, on je tedy z českých médií, ale diváky zajímá teďka, předpokládám, nejvíce právě to, co se děje.
Tady máme Next Novinek.cz, je to vydáno k 10.11., abyste jenom diváci věděli. Trumpovo řešení konfliktu může být katastrofou pro světový řád, uvádí analýza. A ta analýza teda pochází ze stanice CNN. Je nutné pro diváky říci, že není úplně stanice CNN fanoušek Trumpa, je spíše v tom, řekl bych, kritickém pásmu Donalda Trumpa. Jsou tam mezi nimi dlouholeté konflikty, kdy se vzájemně osočují z toho, že jsou podjatí a že nejsou objektivní a tak dále. Takže jenom byste věděli, že to není úplně médium, kde byste četli něco pozitivního, spíše naopak. Nicméně tato stanice tedy říká CNN, že otázkou zůstává, jestli jeho vášnivý přístup k řešení konfliktů bude pro již znavené lídry představovat určité osvícení nebo naopak. Dokonce tam je i citace, která říká, o Trumpově zahraniční politice toho víme opravdu ohromně málo. Říká, že se mu to tak líbí. Víme, že je proti válkám, zdá se, že má rád diktátory nebo alespoň siláky, píše CNN stanice. Tak jak to vnímáte, Romane, tyto články a podobné, které teďka vznikají a které poukazují na nově zvoleného prezidenta Donalda Trumpa? Opravdu máme se bát jako západní civilizace, jako Evropa, teďka i ve směru ke konfliktu na Ukrajině, že to Trumpovo řešení bude spíše katastrofou? Jak to vy vnímáte, tu debatu? No Trump je to, co se kladivo na systém. Ty 4 roky, jako taká prvý narratív, který je pri jeho mene, je, že nevypočítatelný. Hej. Bol to nějaký deep state, který vlastně limitoval rozhodnutia politikov a nech sa bol taký alebo onaký, nech bol demokrat, nech bol republikán, viac menej tie základné línie politických, politiky boli nalinkované. Trump urobil, išiel v istej také izolacionalistickej politike v zmysle, že nerozvíjal ďalšie vojny a teda ako snažil sa Amerikan a na prvom mieste. Hej. Amerika na prvom mieste, to bol jeho narratív, jeho základná politická nejaká doména. Druhá vec je, že tie také veľkohubé veci, že za jeden deň vyriešiť konflikt, sú takisto nerealistické. Ja očakávam nejaké záležitosti v zmysle, že nebude chcieť eskalovať napätie, bude chcieť napríklad ukončiť čím skôr ukrajinskú vojnu, že bude zrejme nevyvážať a nedotovať v takýchto miliardách vojnové strany, teda konkrétne jednu, že bude, ťažko povedať, no on je politik viac gest ako reálnych výsledkov. Vieme, že v Severnej Koreji sa mu nejakým spôsobom nepodarilo obmedziť jadrový program. Stretol sa s Kim Jong-unom. Chvíľu boli akože kamaráti a veľký líder, ale výsledok nulový. Bol tvrdo protiiránsky a proizraelský, to ostane. Otázka je, že čo ďalej. V tomto sa s Európou veľmi rozišiel. Je jasné, že chce zavádzať cla, čo samozrejme niektorí hovoria, že je veľký problém. V zmysle, že teda máme už nejakú globalizovanú ekonomiku a toto je problém, ktorý neviem, či sa dá vyriešiť. Samozrejme, že vníma ako veľmi silného vyzývateľa Čínu a to je vlastne hlavný ekonomický konkurent. Otázka je, či a do akej miery clá to vyriešia. Tam sa musia štrukturálne reformy robiť. Hovorí, že prehodnotenie Green Dealu, to je v poriadku, to je dobrá vec. Tak by som povedal, je veľa vecí, ktoré on akože sľubuje. Druhá vec je, koľko z nich sa mu naozaj podarí presadiť, lebo nakoniec sa ukázalo, že on len brzdil niektoré línie, ktoré Deep State dal, ale nedokázal ho prevrátiť. Či bude v druhom volebnom období tým kladivom na systém, ktorý ho rozbije a nanovo vyskladá, neviem. Ja s mnohými vecnými politikami sa viem aj stotožniť, ale spôsob jeho hypertrofované ego, impulzívnosť a mnohé ďalšie veci limitujú jeho možnosti. Takže
Som opatrne optimistický a uvidím, ako to skončí. Nejaké prehnané očakávanie od neho nemám, ale dobre, povedzme tak, že zbrzdí niektoré zlé trendy, ale naozaj hľadať v ňom spasiteľa, to by som ja naozaj teda nebol. A pre mňa bol aj dosť problém koniec jeho minulého volebného obdobia, kedy neprijal výsledky volieb a naliehal, aby sa zmenili a tak. A to je vec, ktorá by každého iného definitívne odpísala, jeho nie. Samozrejme, že demokrati nebola nejaká lepšia alternatíva alebo lepšia. No, ja stále som hovoril, že som rád, že som v Spojených štátoch, občan Spojených štátov, lebo mal by som veľký problém s tým, koho voliť. Dneska nikto nespochybňuje výsledky volieb. Uvidí sa už pri tých ďalších midterm voľbách o 24 mesiacov, o 2 roky, že či udrží väčšinu v Senáte, v kongrese, aká bude Amerika, či bude nakoniec nejak stabilizovaná alebo extrémne polarizovaná. Ten wokeizmus ako politika výzmizikovávania všetkých iných okrem jedinej dovolenej pravdy, to naozaj bolo dobré nejak korigovať. No a nemám veľké očakávania, rozhodne ja neočakávam nejakú revolúciu, ale zbrzdenie niektorých negatívnych trendov, hádam áno, aspoň toto dúfam, že sa podarí. Děkuji moc za vaše povídání. Vy jste tady zmiňoval Deep State. To je takové téma, které se dá říct, že i v tom mediálním světě vytváří takový rozpor, protože na jedné straně je to figurováno jako konspirace, že to je nějaká úplná jako blbost, která slouží opozici nebo slouží kritikům a takovým těm lidem, kteří se třeba nenacházejí úplně v tom systému jako ve spokojenosti. Na druhou stranu o tom často mluví představitelé různé celebrity v Americe. Jak to s tím deep statem v Americe vnímáte vy? Je tam, není tam a jestli ano, jak podle vás může fungovat? A pokud říkáte, že Donald Trump ho rozloží nebo že se na něj podívá, tak co si pod tím můžeme představit? No, každý, kto videl ten známy seriál Iste pán minister, iste pán premiér, tak vie, čo je to Deep State. To sú nevolení úradníci, to sú týmy expertov a úradníkov v Pentagone, na ministerstve zahraničných vecí a podobne, ktoré vytvárajú politiky. Potom sú politici, ktorí tam prídu a ktorí sa striedajú. Ten Deep State sa buduje, alebo štátna správa, alebo establishment, politický establishment, to znamená tí etablovaní, ktorí sú tam a sú tam, viete, tuším Chomsky povedal, že demokrati a republikáni, to je ako Coca-Cola a Pepsi-Cola, je v podstate takmer jedno, kto tam je. Ja som sám písal viacero esej a štúdií a vyšla od môjho kamaráta kniha Politika bez moci, ktorý hovorí, že čo všetko môžu politici, a je to relatívne málo, môžu len niektoré akcenty troška viacej posúvať, ale nič zásadné nemôžu zmeniť. Ako keby vznikol bezalternatívny svet, kde doktrinálne vyškolení úradníci, vysokí úradníci, vysokí experti vlastne riadia štát a politici tam sú tak, nechcem podať úplne celkom na okrasu, ale vlastne zásadným spôsobom s tým nevedia urobiť nič. Pretože všetky ako keby tie koľajnice sú raz dané a vy môžete občas dať výhybku a prejsť 3 metre popri a potom sa vrátiť plus minus, ale nemôžete otočiť ten vlak. No a toto je fakt. To je fakt, je to vo všetkých štátoch. Sú politici, ktorí viacej dokážu riadiť úradníkov a viacej presadzovať niektoré veci a sú takí, ktorí naozaj sa len nechajú viesť. Trump je ten, ktorý sa pokúšal niektoré veci skorigovať, ale chýbala mu trpezlivosť, systematickosť, je to impulzívny typ politika, nie veľmi vzdelaného, ktorý do hĺbky nechápe niektoré procesy a nemá žiadnu víziu a koncepciu a nemá tým, ktorý by mu pomáhal. Značná časť jeho týmu je toho istého, alebo sa grupuje z toho istého zdroja. Úplne typické toho Francúzsku, kde celá tá elita študovala na plus minus tých istých školách, má plus minus
ten istý triedny pôvod, ten istý, chodili do v tých salónoch, v úvodzovkách sa stretávali a vlastne veľmi málo sa dá urobiť. Nehovoriac o tom, že my po páde východného bloku ako keby máme bezalternatívny svet, že neexistuje nejaká reálna alternatíva ku kapitalizmu. Dokonca obrovská kríza ľavice je v tom, že oni rezignovali na ambíciu nahradiť kapitalizmus nejakou inou spoločnosťou. Oni ho chcú len tak jemne reformovať, že dobre, však ja neviem, na čo zdegradovala politika. Politika nie je o zásadných systémových zmenách, ale handrkuje sa o 1 alebo 3% DPH pri takýchto varých službách, o tom, že aký bude výbor, aký bude daňový mix, ale podstata systému, ktorý zlyháva, ktorý je obrnený, ktorý je zabetonovaný a ktorý systémovo zlyháva a ide na cestie, nič také nevzniklo. Vznikli nejaké koncepcie pánov profesorov na univerzitách, ako je participatívna ekonomika od Michaela Alberta alebo ekonomická demokracia od Davida Schweikarta. A to sú ako keby nové utopie, ktoré ale majú ten problém, že nemajú koncovku. Nemajú politických lídrov, relevantných politických lídrov, ktorí by si povedali, dobre, máme systém, ktorý nám tu generuje obrovské nerovnováhy, ktorý nám tu robí permanentné krízy alebo opakujúce sa krízy, sériu kríz, ktorý prehlbuje nerovnosti, ktorý dráncuje prírodu, ktorý spôsobuje, že sa polarizujú príjmy, že sú chudobní chudobnejší, bohatí bohatší, že tu máme zvrhlé princípy socializácie strát a privatizácie ziskov a že sa to nezmiernuje, ale naopak prehlbuje. A čo s tým? A na jednej strane máme deep state, že aj ten kapitalizmus extrémne, by som povedal, zošnurováva v nejakých modeloch riešenia nejakých situácií, či už je zahraničná politika, alebo aj domáca. A potom tu máme systém ako taký, ktorý je založený na trhovom hospodárstve, na maximalizácii zisku, na tom, že vníma človeka ako racionálneho egoistu, na tom, že solidarita je teda potláčaná, že všetko je dobre tak a vlastne treba to maximálne, keď to už úplne vybuchuje, troška zmierniť a jemne reformovať. Dneska je vlastne najväčšia, najradikálnejšia koncepcia urobiť kapitalizmus s ľudskou tvárou, čo je ako veľmi ťažké a takmer nemožné a v niektorých určite nemožné. Takže v tomto zmysle je to veľký problém. Ale otázka je, teda určite Trump nebude ten, kto urobí ten obrat pre sociálnych vedcov, mysliteľov, esejistov, politologov a sociálnych filozofov je obrovská výzva byť pripravený na okno príležitosti. Jedno také už bolo aj za našich životov a bolo trestuhodné nevyužité. Bolo to v roku 2008, keď padali banky, keď bol pad Lehman Brothers. Vtedy bolo to hnutie Occupy Wall Street a nakoniec sa to rozpadlo, lebo nemalo to hlavného lídra, nemalo to, malo to, bola tam tá Krugmanová známa esej o 1%, lenže neboli ešte pripravené jasné veci, že čím vystriedať ten kasinový kapitalizmus. Je to obrovská výzva pre súčasnú generáciu spoločenských vedcov, filozofov, politických filozofov, politologov, aby prišli s niečím, čo dokáže nahradiť a byť alternatívou voči tomu, čo dneska predstavuje Deep State. Kasinový kapitalizmus, kapitalizmus založený na zisku, na trhom hospodárstve, na maximalizácii ziskov a nie chamtivosti a to, že človek je racionálny agiusta, je to dobré, že to tak, lebo takto je nastavená spoločnosť. Nech bohatí bohatnú, chudobní chudobnejú. Že je normálne, že sa socializujú straty a privatizujú zisky. To sú choré veci. Aj tá kríza v roku 2008 skončila druhým najhorším spôsobom. Ten najhorší bol zavedenie nejakej oligarchického fašizmu. A skončilo sa to iba
socializáciou strát. To znamená, že morálny hazard, ktorý predvádzali bankári, hlavne investiční a ožobračení miliónov ľudí, sa vyriešilo tým, že z verejných rozpočtov sa sanovali ich hazard. Oni neboli nejakým spôsobom postihnutí a verejné rozpočty formou zvýšeného zadlženia, teda všetci ľudia sa na tento morálny hazard poskladali. A to je zlé. Toto by sa už v budúcnosti nemalo opakovať, ale musíme byť na ďalšiu krízu, kedy vznikne okno príležitosti pripravený a dať tú alternatívu. Tak vy ste i autorem knihy, která nese podobný název Alternativné politické systémy. My si o tom můžeme ještě povídat. Já ještě bych uzavřel tu etapu povídání o tom prezidentovi Donaldovi Trumpovi ve vztahu k Rusku. Někde jsem zaznamenal, že Putin, prezident Ruska, spíše sázel a očekával, nebo by raději uvítal vítězství Kamaly Harris. Dokážeme říci proč? Proč ta politika Donalda Trumpa pro Putina v aktuální situaci není úplně žádoucí? Neviem, ja som zase naopak počul veľa analýz, ktorí hovoria, že Zelensky si veľmi neželal víťazstvo Trumpa. Vo všeobecnosti Trump mal také veľmi sebavedomé vyhlásenia typu, že on do jedného dňa vyrieši ešte pred voľbami, teda pred inauguráciou rusko-ukrajinský konflikt, čo sa mi zdá veľmi nepravdepodobné. Experti z jeho okolia špekulovali, že použije nejakú takú páku v zmysle, že zatlačí na Ukrajinu a povie vojna za mier, to znamená vojna za územie, to znamená zastavte vojnové operácie na línie frontu a ja garantujem, že teda ďalej to nepôjde a nejak sa dohodnete. Ja budem tým mediátorom. A druhá vec je, že Ukrajincom povie, že prestanete bojovať, ja zabezpečím, že ruské vojska ďalej nepôjdu. A zase Putinovi vraj mal povedať, že urob to isté, teda zastav na tejto línii a keď nie, tak budem ale že masívne podporovať Ukrajinu a teda vyprášime ťa, dáme všetky obmedzenia, ktoré sú teraz, to znamená, že nemôžu zbrane na to používať na útoky na ruské územie, že to zruší a tak ďalej. Viem len zatiaľ, že volal s Putinom, že dal nejaký návrh a že ten sa teraz nejakým spôsobom prehodnocuje alebo vyhodnocuje, ale žiadne stanovisko typu, že OK, je to v poriadku, alebo že ďakujeme za sprostredkovanie, nič také neprišlo. Myslím si, že je extrémne, ako to nazvať, naivné očakávať, že takýto komplikovaný konflikt, ktorý trvá už 2, 3 štvrte roka, viac ako 2,5 roka, sa dá ľahko vyriešiť. Sám som zvedavý, akým spôsobom to budú riešiť. V kongrese republikánska väčšina veľmi dlho blokovala tie vyše 100 miliard dolárov na podporu Ukrajine. Čiže ten trend asi, že Spojené štáty nebudú dávať masívne zbrojné balíčky pre Ukrajinu, určite nie formou darov, ak tak možno formou pôžičky, a to je ešte veľmi otázne, že čím sa bude za tú pôžičku ručiť. Skrátka, Trump by veľmi rád bol ten mierotvorca, ktorý ešte dostane Nobelovú cenu za to, že vyriešil vojnu, ale myslím si, že také jednoduché to nebude. Pri Kamale Harris tam bolo jasné, že Deep State bol veľmi vypočítateľný. Stále by išli nejakým spôsobom podpora, ale, a to je to podstatné, veľmi bolo závislé, ako by skončili kongresové a senátne voľby. Vieme, že skončili, ako skončili, že republikáni majú v oboch komorách väčšinu. To znamená, nejaké masívne pomoci by aj tak bez kongresu neboli možné. Takže v tomto zmysle, ale skôr si myslím, že všetci hovoria v tom zmysle, že Trump je pre Zelenského horšia voľba ako Harris. Přesto ve veřejném prostoru se objevovaly hnedka po zvolení
Donalda Trumpa, tedy v některých to, že ukrajinský prezident popřál Donaldu Trumpovi, že se těší na spolupráci a vypadalo to tak, jako že dva největší kamarádi se znovu sejdou na pivo. Tak můžeme to přisuzovat nějaké PR hře nebo klasické komunikaci. Nicméně jsou tam nějaké zásadní momenty mezi Donaldem Trumpem a prezidentem Ukrajiny, panem Zelenským, které nám říkají, že ten jejich vztah je komplikovaný nebo právě naopak, že je pozitivní a prospěšný pro Ukrajinu v tuto chvíli? Gratulace je úplně, že standardní diplomatický ťah. V podstatě je to už jako povinná jazda. Častokrát, keď aj je zvolený prezident, ktorého som nechcel, tak ale musím mu pogratulovať, lebo keby nie, tak to je už úplne že jasné gesto a negatívne gesto. Osobne som presvedčený, že Zelenský oveľa skôr chcel, aby demokrati získali post prezidenta, ale tak keď už to tak vyšlo, no, tak sa snaží aspoň zachraňovať, čo sa ešte zachrániť dá. V tomto zmysle to netreba v žiadnom prípade preceňovať. Nie je pochyb o tom, že Zelenský veril a dúfal, že to vyhrá Kamala Harris, ale teraz musí žiť s novou realitou, nemôže spochybniť voľby, tie boli jasné, jednoznačné, nikto to ich nespochybňuje, ich výsledky, a musí sa naučiť žiť s novou situáciou a musí sa čo najviac dostať do priazne Trumpa, musí kolaterálne straty, teda možno hrať na jeho ego, na jeho ješitnosť a riešiť to, že on je jediný, ktorý to dokáže vyriešiť a pokúsiť sa využiť to, čo jeho analytici, teda, ktorí interpretujú jeho politiku, že tu jednu vec, že zatlačí na Trumpa tým, že ak nepôjde podľa jeho plánu, tak masívne vyzbrojí Ukrajinu, aby teda dosiahol, lebo samozrejme on chce robiť arbitra, on chce prísť a povedať tých dvoch, povedať Zelenskému, musí sa zdať časti územia, aby skončila tá voľba, vojna, a Putinovi musí povedať, už prestan bojovať, lebo ak by si to ďalej ťahal, tak ja potom uvidíš, jak ja budem pomáhať. Tá lavína vojenskej pomoci bude taká, ako si si nevieš ani predstaviť, tak akože, aby bolo po mojom, ja budem ten, ktorý nadiktuje podmienky mieru. To je jeho predstava. Osobne si myslím, že dosť naivná a nerealistická, ale čo už ostáva Zelenskému, hrať na túto strunu, aby zatlačil, aby využil v maximálnej miere nátlak. Samozrejme, Zelenský bude mať obrovský problém presadiť dohodu o tom, že časť územia bude nenávratne preč a to bude extrémne politicky náročné, aj keď dneska už tá situácia je úplne iná, než bola pred dvoma rokmi. Únava z vojny je obrovská a je teda možné a pravdepodobné, že ťažko to dneska ustojí, ale možno ustojí, alebo keď nie, no, tak to neustojí, podpíše zmier a príde niekto iný. Co vy na to, diváci? Napište nám, jak si myslíte, že to skončí, vývoj vztahu Donald Trump, Putin, Donald Trump a pan Zelenský, jak se to bude chovat ve směru k těmto dvou prezidentům ve stávající situaci. Romane, moc děkuji za to, že sdílíte své názory. Já jdu teď na otázky přímo z Facebooku, kde lidé nominují otázky na hosty. Je tady první, jak prozatím hodnotíte politickou situaci v Evropě? Jaké trendy ovlivní její politiku do budoucna, podle vás? No, tá základná vec je, že všetci sme mali obrovské očakávania od volieb do Európskeho parlamentu, kde je zo pár veľmi problematických vecí. Tá najznámejšia je Green Deal. Všetci vieme, že v roku 35 má byť zákaz spaľovacích motorov. Máme tu veľmi agresívnych progresivistov, ktorí chcú obmedziť slobodu slova. A verili sme a dúfali, že posun vo voľbách do Európskeho parlamentu bude podstatne väčší. Realita bola taká, že ten posun nastal, ale nie je taký, aby títo Green Dealovo, Woke alebo Cancel Culture, tieto progresivisticko-liberálne sily stratili väčšinu. Tie tri zásadné frakcie, socialisti, konzervatívci a liberáli, stále majú väčšinu. Tie okraje, ľavé a práve, sa zvýšili. Ich sila rastie a budú
akože rozumný hlas, alebo hlas rozum bude podstatne hlasnejšie a silnejšie zaznievať aj na pôde Európskej únie a Európskeho parlamentu, ale nie je tak, aby bol väčšinový. Tak ja len dúfam, že ten trend bude narastať a takto smerovať a že v tých ďalších voľbách možno už bude ten prelom, alebo minimálne, že sa prehodnotia niektoré ciele Green Dealu, že príde racionalita. Európa dneska začína ťažko ekonomicky zaostávať a tým aj životnou úrovňou za Čínou, teda v niektorých veciach, v trendoch. Spojené štáty sú oveľa menej zregulované a teda majú oveľa lepší ekonomický rast. Ja nepopieram klimatickú zmenu, ale myslím si, že ju treba riešiť racionálnym spôsobom a tak, aby náklady na to boli priateľné. Dneska si myslím, že je tam oveľa viacej aktivizmu a ideológie ako racionality. A tak akože z malou, akože mám takú skromnú vieru v to, že hlas rozumu bude narastať a hlas ideologických pometencov bude slabší. To je akože taký najoptimistickejší trend, ktorý môžem povedať k európskej politike. Když se podíváme ještě na střední Evropu, potažmo tedy Českou republiku a Slovensko, jeví se to tak, že ty politiky nebo ty ideologie se v nějaké fázi rozešly. Na Slovensku je zvolený pan premiér Robert Fico, my máme pana premiéra Petra Fialu. Jak v okamžiku, kdy byl zvolen pan Fico, tak z České republiky vycházely takové rozporuplné prohlášení i z úst pana premiéra Petra Fialy, které především se týkaly teda toho vztahu k konfliktu na východě. Myslíte si, že ty vztahy jsou pochromány v tuto chvíli mezi představiteli vlád, že jsou ochlazeny nejvíce od revoluce v České republice, nebo o tom, kdy to Česká republika a Slovensko se oddělili, nebo Československo, že ten jinačí názor právě na řešení toho konfliktu se stal i prvním milníkem v našich novodobých dějinách mezi československými vztahy? No ja si myslím, že to bolo najlepšie vidieť na ostatnom samite a ešte dlho asi ostatnom V4, ktorá sa rozpadla na ako keby hodnotovo protichodné V2. Na jednej strane bol Fiala s Tuskom, na druhej strane bol Orbán a Fico. Čiže naozaj hodnotové smerovanie týchto dvoch ako keby entít je úplne inde. Čo je dobré a čo veľmi chcem oceniť, vzťahy na úrovni ľudí sú úplne v poriadku. Tam naozaj sa nenechajú politikmi nejakým spôsobom nasmerovať alebo inšpirovať. Myslím si, že toto sa vyrieši úplne prirodzene tým, keď v budúcom volebnom období pravdepodobne vyhrá Babiš a tie vzťahy dá na štandardnú a teda vysoko nadštandardnú úroveň. Ono už niektoré veci sa aj troška korigovali. Viem, že šéfka poslaneckej snemovne Pekarová Adamová dala také výhrážky, že keď odvolajú Šimečku, tak sa prerušia v styky s parlamentami. Neprerušuje, ja sám mal ísť na jednu akciu, na nejaké výmeny parlamentných výborov koncom decembra. Čiže je jasné, že mentálne, hodnotovo, smerovaným videním sveta Fico a Fiala sú naozaj, alebo Fico a Orbán na strane jednej a Fiala a Tusk na strane druhej sú niekde v úplne iných svetoch. To sa tak stáva. Aj doteraz sa stávalo, že ja neviem, bol Paroubek a Dzurinda a boli jednoducho pravicové Topolánek a Fico a podobne. Ale tieto politické iné videnie sveta sa napriek tomu neodrazilo na nadštandardných vzťahoch, ktoré boli reprezentované raz ročne spoločným rokovaním vlád. Teraz toto urobili, bolo to predovšetkým gesto jastrabov a ľudia to vnímali veľmi negatívne, ale všetko do času. Chvála Bohu, máme to, čo je striedanie garnitúr. Ja som hlboko presvedčený, že
5 koalícia v budúcom volebnom období, dneska už vlastne iba 4 koalícia nezopakuje väčšinu a že tá nová väčšina znova to napraví. Ešte raz dôrazňujem, na rovni ľudských vzťahov je to v poriadku. Tam chvála Bohu politika nezasiahla. A keď som zaregistroval nejaké reakcie od bežných ľudí, tak boli hlboko negatívne. Takže establishment, vládnúca trieda v Českej republiky sa odtrhla od ľudí. Co vy na to diváci, napište nám své názory, moc děkujeme i za sdílení dál. Dostanu se k další otázce a ještě mě napadlo, Romane, se vás optat, jak tak hezky povídáte v souvislostech. My jsme si povídali jemně o Deep Stateu v Americe. Mě tak napadlo teďka, jak jsem vás poslouchal, zeptat se na Deep State na Slovensku i v České republice. Lze v takto malých zemích něco takového předpokládat? Děje se to? Máme v České republice Deep State? Na Slovensku máme Deep State? Jak vy to vnímáte? No každý minister by mohol jasne povedať, že prichádza na úrad a tam teda úradníci to akože oni si tak privlastnia ministerstvo a ten minister, ten politický človek, ktorý tam príde, tak je taký trpený, lebo však tak je nastavený systém, ale dokážu mu dávať obrovské prekážky a chce robiť nejaké zásadnejšie reformy. Ak je to figurka, ktorá podpisuje to, čo mu úradnícky aparát pripraví, tak je ako bezproblémový. Ak by išiel proti systému, tak má veľké problémy. Niektorí politici majú tú ambíciu naozaj vtlačiť pečať tomu rezortu a bojuje s úradníkmi, presadzuje si ťažko na základe obrovského množstva energie svoje videnie sveta a kontroluje a tlačí tých úradníkov, aby konali tak, ako si on tú náplň politiky naplňa. Ale je to veľmi vyčerpávajúce a je málo tak výrazných ľudí, ktorí sa aj dlhodobo napríklad predtým pripravovali na ten rezor, vedia, čo tam chcú urobiť. Obávam sa, že väčšina ministrov sa skôr náhodou ocitla na tom, ktorom ministerstve. Úplne katastrofa je zahraničné veci, tam je to fakt, že úplne títo kariérni diplomati, to je kasta sama o sebe, ale aj mnohí iní úradníci, čiže áno, úradníci si ako keby sprivatizovali štát a politici sú cudzorodné telesá, ktoré viac alebo menej kladú odpor. V tom lepšom prípade sú tak silné osobnosti, že dokážu nejakým spôsobom pohnúť tým rezortom a nasmerovať ho tým smerom, ako chcú. V horšom sú neproblémoví ministri, ale nič nevyriešia. Je aj problém, že ten legislatívny proces je tak, alebo teda striedanie garnitúry je, že ten horizont 4 rokov nie je tak veľký. A tým pádom na nejaké zásadné zmeny sa veľmi ťažko robia v horizonte jedného volebného obdobia. Nemáme väčšinový systém, ktorý je oveľa stabilnejší a v Británii 3 alebo 4 volebné obdobia boli konzervatívci, predtým lejbristi a vlastne ak máte ten horizont 20 ročný, tak sa dá aj viacej plánovať, aj viacej dať pečať do tej krajiny. Pokiaľ máte koaličné vlády, kde nikto nemá väčšinu a kde sa musíte robiť sériu kompromisov už na úrovni vlády a potom ešte v rámci ministerstiev, kde sú 20 rokov tí istí úradníci a vlastne iba tá horná vrstva odchádza, tak je to veľmi ťažké. Vy ešte máte dokonca inštitút tzv. Nepolitických námestkov, čiže vy máte jedného politického námestníka a máte jedného ministra a celú kohortu úradníkov, ktorí sú tam ako na tak povediac definitívu a to sa potom naozaj veľmi ťažko vládne. Je jeden špeciálny štátny tajomník, ktorý je ako šéf úradu pre štátnu službu a tam zacementováva tých úradníkov, takže keď si aj niekedy mnohí ľudia vyčítajú politikom, že pomaly to ide a nerobia tak veci, ten systém je tak nastavený, že je veľmi rezistentný voči zmenám politických garnitúr a veľmi málo ktorý politik dokáže toto prekonať. Děkuji moc. Já na další otázku od diváka Dita Leitnerová. Co byste vzkázal dnešnímu světu? No to je taková všeobsiahla otázka. Mať ambíciu hovoriť k celému svetu je asi až smiešné, ale poviem, čo pre mňa je výzva.
Pre mňa je obrovská výzva súčasnej politickej generácie to, že systém dobiehania najvyspelejších krajín sveta sa zastavil pred asi 12 rokmi, kedy sme na základe troch komparatívnych výhod, teda vysoko kvalifikované, vysoko disciplinované a veľmi nízko platené pracovnej sily sa dostali niekde na 72, 73, 75, 77% priemeru HDP na hlavu a uviazli sme v pasti strednopríjmových krajín. A táto generácia by nemala riešiť, či bude DPH na vajcia také alebo onaké a či bude taká daň o percento vyššia a nižšia a či budú spotrebné dane. Aj to sa musí, to je bežná prevádzka. Ale chýba tu absolútna vízia nasmerovať našu spoločnosť z výrobne, z montovne na mozgovňu, urobiť poznatkovo orientovanú spoločnosť, urobiť ten systém taký, aby sme sa vymanili z pasce strednopríjmových krajín. Dokázalo to Fínsko, ktoré v roku 90 po rozpade RVHP ako asociovaná krajina prišla o trhy a jediné, na čo sa mohla spoľahnúť, bolo vzdelanosť, do ktoré a mali nejakú štátnu doktrínu v tom zmysle, že nech sa budú akékoľvek garnitúry meniť, tak nejaké priority sú nemenné, sú nejakým ústavným zákonom a to je podpora vzdelania, podpora v inovácii, podpora vedy a tak ďalej a tak ďalej. A dneska patrí Fínsko medzi najvyspelejšie krajiny, aj keď naozaj v tom roku 90 malo obrovský problém. V roku 1960 mala Ghana a Južná Korea rovnaké HDP na hlavu. Dneska je Južná Korea patrí medzi najvyspelejšie krajiny na svete, kde to Singapur v roku 65. To bola naozaj kolónia, nie veľmi vyspelá, dneska je to špička. Samozrejme, tie azijské modely majú úplne inú mentalitu, tí ľudia, čiže to není úplne nasledovania hodná vec, ale ak by som mal ja teda niečo povedať urbi et orbi mestu a svetu, tak je, že riešme to, kde sme uviazli, skúsme nájsť spôsob, ako nájsť národný konsenzus na tom, že nech sa bude meniť garnitúry akokoľvek. Sú veci, kde sa nikdy nezhodneme, bioetické otázky, kultúrne otázky, ale nájdeme to, čo nás spája. Keď Izrael, ktorý je v permanentnom vojnovom stave, dá 4% HDP na vedu a je v startupových veciach špička, keď Estonsko má absolútne digitalizovanú správu, má 7 jednorožcov, 7 startupov, ktoré sú valované výškou viac než 1 miliardy dolárov a firmy ako Skype, firmy ako Volt, Bolt a podobne sú pôvodne estonské. Urobme aj my, a to samozrejme máme rôzne synergie, multiplikácie. Oni tú startupovú kultúru preniesli do spoločnosti a ťahajú ten vývoj, definujú tú ekonomiku tej spoločnosti. Čiže toto je, svetu nie, ale v Strednej Európe a našim ľuďom by som toto pokladal ako zásadnú vec. Riešme to. Zamýšľajme sa nad spoločnosťou, vymýšľajme alebo myslíme a zapojme tie najlepšie mozgy a dohodneme sa. My sme mali x takých koncepcií, ktoré mali jednu zásadnú chybu, že nemali koncovku politickú, nemali ten národný konsenzus, nemali podpis štátnej doktríny, nemali schopnosť dohodnúť sa na tých základných politikách a preto to vždycky každé 4 roky sa menila tá kontinuita. Tým, že máme fragmentovaný politický systém, obrovský počet strán, koalície, ktoré sa menia, ktoré sa každé 4 roky mení smerovanie spoločnosti, nemáme ten horizont 12-15 ročný, tak je aspoň toto nevyhnutné. To je velmi zajímavá myšlenka, co vy na to diváci. My takový konsenzus několika bodů, které jsou z dlouhodobého hlediska prioritou pro společnost, ať už se mění politické strany jakkoliv, barvičky a tak v té hře, tak to přijde osobně zajímavé. Schválně napište své názory, jestli si myslíte, že to je možný, není, jak to vnímáte. Děkuji, Romane, moc. Já jdu na další otázku pro vás. Jak byste svými slovy popsal populismus? A lze opravdu brát ukazování na určité politiky jinými vážně? Tak najprv si skúsme povedať, čo je to populizmus. Populizmus je politika, kedy politik, alebo to hovoríme o ideálnom svete. Ideálny svet je taký, kedy politik je presvedčený o tom, že pre rozvoj spoločnosti má najlepšie riešenia a napriek tomu, že je to nepopulárne, ale je to potrebné, tak to urobí a možno stratí podporu, možno ľudia to nepríjmu a nepochopia, ale je to potrebné pre túto spoločnosť a on to urobí. A možno na to doplatí v lepšom prípade stratou preferencií, v horšom tým, že odíde z politiky, lebo nebude pochopený, ale
obetuje svoju politickú kariéru preto, že urobil niečo nepopulárne, ale nevyhnutné, potrebné. Populista je človek, ktorý robí to, čo ľudia chcú. To znamená, bez ohľadu na to, aké je to škodlivé, počúvam, čo ľudia chcú, tak im tak to replikujem. A samozrejme, čo chcú ľudia, všetci ľudia chcú čo najmenej práce a čo najviac benefitov, to znamená čo najnižšie dane napríklad, ale čo najvyššie sociálne dávky a sociálny štát a sociálne výdavky a podobné. No a potom ten výsledok jasný, výsledok populistickej politiky je taký, že získavať peniaze z ekonomiky je oveľa ťažšie, napríklad zvýšením daní a nepopulárnejšie, a ako zadlžovaním sa. Preto máme zadlžované spoločnosti, lebo je najjednoduchšie, však po nás potopa, 4 roky prežijeme, zoberme si na dlh, dáme ľuďom nízke dane a dáme veľký sociálny štát. No, toto je populizmus. Vo všeobecnosti je populizmus to, že ako keby naslúchajú politici to, čo si ľudia myslia, všetko im slúbia a potom častokrát nesplnia, a keď splnia, tak s obrovskými nákladmi pre tých, čo prídu po nich. Na druhej strane takéto elitárstvo, že vlastne ľudia nikdy nevedia, čo je dobré, a my sme my tí múdri, ktorí vám to povedia. Ja si myslím, že rozumný názor alebo rozumný postoj by bol počúvať ľudí, do istej miery si zadefinovať, akú skupinu chcem zastupovať, a verejne to deklarovať a urobiť to tak, aby som nezrujnoval verejné rozpočty. Napríklad mať tú guráž, zdaní tých najbohatších a naopak pomôcť tým najchudobnejších, vyrovnávať tie nerovnosti, spravodlivo redistribuovať bohatstvo. To je taký mix zodpovednosti, čiastočného možno aj populizmu, ale aj zodpovednosti. No a dnes tým, že obrovská nevýhoda takto nastaveného politického systému je, že má krátke horizonty. Za tie 4 roky naozaj sa nedajú urobiť také opatrenia, ktoré na jednej strane stabilizujú spoločnosť, na druhej strane donesú tie pozitívne benefity. A preto to láka politikov k tomu, aby nerobili žiadne nepríjemné veci. Ale niekedy sú nevyhnutné. Takže toto je populizmus, dáva sa tam negatívna. Populizmus úplne, že v čistej forme, kedy všetko sľúbim a je mi úplne jedno, za akú cenu to dosiahnem, je veľmi negatívny. Mierny populizmus v zmysle, že naozaj načúvam tým ľuďom, ktorí ma volia a chcem tej, ktorej skupine, ktorú ja reprezentujem a zastupujem, pomôcť, je legitimné. Takže všetko je otázka miery. No a když se vás nyní zeptám z praxe, máme tady politika, který něco říká předtím, než je zvolen do úřadu. Následně je zvolen a je to naopak. Je tento politik dezinformátor, lhář, populista? Jak by se to vypopsal jako politolog? Jasné. No ak robí niečo úplne opačné, alebo tak to treba, tak poviem, ako to oni obhajujú. Častokrát politici hovoria a sľubujú možno aj nesplniteľné veci. Potom prídu k vláde, majú zodpovednosť a povedia, my sme netušili, v akom strašnom stave sú verejné financie. A na to, aby sme predišli kolapsu gréckej ceste, musíme uťahovať opasky, musíme zvyšovať dane, znižovať sociálne výdavky a tak ďalej. A vlastne na to, aby sme nedostali spoločnosť do kolapsu, musíme robiť opatrenia, ktoré sú. To je klasický príklad Syriza, ľavicová strana, ktorá z definícia, z princípu mala zabezpečovať záujmy pracujúcich, dôchodcov a tak ďalej, musela po kolapse Grécka, ekonomickom kolapse, od 30% krátiť rozpočty, znižovať všetky sociálne výdavky a nakoniec vlastne vrátiť životnú úroveň 40 rokov dozadu. V takomto úplnom kolapse, keď naozaj to, čo bolo, však pamätáme si to Grécko, kedy ECBčka tým, že neboli ochotní ísť k drachme a oni chceli aj euro, aj nerobiť krvavé teda reformy, skončilo, že ECBčka im limitovala prístup eur a mali sme tam tie kilometrové rady pred bankomatmi a to bolo, tá trojka ich úplne zlikvidovala. Druhá vec je, viete, to je, či a do akej miery, takto, skoro všetci politici, alebo všetci, povedzme, sľubujú viac, než môžu splniť.
všetci politici, teda ak naozaj sa tomu venujú, tak približne, nie úplne, že detálne vedia, v akej situácii je ekonomika. Ale viete, nikto nepríde a nehovorí v volebnej kampane. Nič od nás nečakajte, len pot a krv a slzy. Všetci hovoria, že oni to urobia lepšie. Tam by mala byť miera. Tam by mala byť miera a mali by povedať, OK, viete čo, no, situácia je taká, oproti tomu, čo je dnes, urobíme toto a toto. I pre mňa je plne legitimné, ak povedia, že boli aj také slogany, že my sme strana pre horných 10 miliónov v Čechách a my sme pre dolných 10 miliónov. Na Slovensku my sme pre horných 5 miliónov a dolných 5 miliónov. Pre mňa je úplne legitimné povedať, že tých najbohatších zdaníme viacej. Dáme progresívne zdanenie, dáme vyššie DPH-čku na luxusné tovary. Viem, že tí ľudia, ktorých sa to dotkne, ma voliť nebudú, ale tí druhí áno. A potom to splniť. Ale sľubovať všetkým všetko sa nedá. Potom je to naozaj populizmus a potom už sme tu zažili dosť veľa volieb. Aj tí voliči by si mali uvedomiť, že to, čo im politici častokrát sľubujú, nie je možné splniť. Samozrejme, niekedy to aj fungovalo tak, že isté sociálne skupiny volili istý typ politikov, napríklad tie tzv. Modré goliere, to znamená manuálne pracujúci sociálnu demokraciu, ľavicové a tí vysokí úradníci, podnikatelia pravicu. Pravica hovorila, stačí na minimálny štát, čo najväčšia spolúčasť pri zdravotnom poistení, ešte donedávna sa hovorilo o spoplatnení verejného vysokého školstva, to bola pravica. Ľavica hovorila, zdaneme tých najbohatších, nech sa viacej podieľajú na nákladoch spoločnosti, ale garantujeme sociálny zmier, verejné vysoké školstvo, nejaké príplatky k zdravotnej starostlivosti a tak ďalej a tak ďalej. Nikdy nemôžete vyhovieť všetkým, ale vy musíte, normálny politik, seriózny politik hovorí, že zabezpečím toto a toto a zabezpečím to takými a takými nástrojmi. Viem, že keď som ľavicový, tak ma nikto z pravice voliť nebude. Žijem s tým, ale nesľubujem, že budem robiť pravicové politiky, keď som ľavičiar. S malou výnimkou absolútneho ekonomického kolapsu, čo bolo teda chudák Tsipras, človek, ktorý roky vlastne bojoval za sociálne práva, musel robiť najbrutálnejšie, najkrutejšie reformy, lebo inak sa nedalo, lebo bol kolaps, lebo urobili referendum, ktoré trojka okamžite zarezala a v podstate nič nám neostávalo. Čiže vždycky je to aj do istého kontextu, že čo naozaj môže ten politik robiť a čo nemôže. Viete, lebo to tiež nie je cesta, ak by mali sme, zažili sme hyperinflácie, zažili sme, kedy sa stratili všetky úspory, stratili sme rôzne veci. Politici majú relatívne limitovaný priestor. Napríklad aj v tom, že nedoskutnilo súkromného vlastníctva, je možné ho vyvlastniť iba v verejnom záujme za adekvátnu náhradu, ktorú väčšinou určia medzinárodné arbitráže. Čiže mzdová úroveň, takisto sú len tri nástroje. Výška najnižšej mzdy, nepriame nástroje, výška najnižšej mzdy, nástroje kolektívneho vyjednávania a v podstate úroveň miest vo verejnej správe. Vy ešte máte jeden parameter a to je zhodnocovanie národnej meny voči euru. Minimálne v úložkách, teda v úsporách sa vám to môže potom vlastne zhodnotiť. My už tento nástroj nemáme. To znamená, že tí politici naozaj majú v istom zmysle obmedzenú. Pokiaľ neprídeme s novým konsenzom, ktorý nepoviem, že žijeme v systéme, ktorý permanentne vyvoláva krízy a kolapsy, tak to inak nebude. A druhá vec je, že kedy nastane tá chvíľa, kedy povieme, tak tento systém naozaj je zlý z princípu, prestaňme ho reformovať, skúsme ho nahradiť. Ale niet, v tejto chvíli niet čím. Jste zmínil zajímavou věc, Romane, jste řekl, že žijeme v systéme, který tvoří krize. Jak to máme pochopit jako běžní občané? Co to je, že tvoříme krize? Cyklická kríza. Jsou tam nerovnováhy. Systém globálneho kapitalizmu je založený na tom, že vždycky vznikajú nerovnováhy. Že vznikajú časti spoločnosti, tzv. Bubliny.
Hej. Bola dotcom bublina, bola subprime hypotéky bublina. To znamená, systém nebol dostatočne regulovaný, nemal, ak najväčšia blbo vzdorná lož je, že trh všetko vyrieši. Trh nič nevyrieši. Trh v podstate zlyháva veľmi často. A keď narastú tie nerovnováhy do istej úrovne, tak tá bublina praskne a príde kríza. Permanentné krízy kapitalizmu alebo akože kapitalizmu definovaný tým, že strieda obdobie konjunktúry s obdobiami kríz. Od Laffer, už v 30. roku 1930, teda pred 100, takmer 200 rokmi bola prvá kríza a potom každých 12-15 rokov máte takú väčšiu. Tá najhoršia bola teda v roku 29, keď bol Čierny piatok na Wall Street. Tá kríza, ktorá potom podľa niektorých vlastne vyústila až do fašizmu a do tých diktatúr, keďže to bola kríza z nadvýroby kvôli nevy... Každá má plus minus nejaké iné dôvody a podmienky a niektoré mudré mozgy pred nimi varujú, ale sú nevypočuté. Hej. Michel Rubini, známy to, neviem či Michel Rubini teda, známy to ekonom, roky v čase ťažkej konjunktúry hovoril, pozor, je to bublina, narastá to, je to zbytočné, praskne to, bude obrovský prúser. Nikto ho nepočúval, naraz to prasklo a v roku 2008 bola obrovská kríza, z ktorej sme sa zviechali ako veľmi ťažkým spôsobom a dlho. Mali sme tu covidovú krízu, čiže ten systém nefunguje spravodlivo a sú víťazia porazení a je ich dosť veľa. A kríza, ktorá alebo systém, ktorý systémovo vytvára nerovnováhy a neprávosti, verie, akože logicky a zákonite vedie ku krízam. A ide o to, či tie krízy sú systémové a môžu to rozmetať celý ten politický systém, alebo sú také, že zatiaľ sa vždycky to pozviechalo. Hej. Tá posledná sa robila socializáciou strát a privatizáciou ziskov, to znamená, verejné rozpočty sanovali morálny hazard bankárov, zaplatili to bežní ľudia, bankári boli, prišli si na svoje, čo skolo si vyplácali bonusy. Verejné rozpočty sa zadlžili, my všetci sme sa poskladali na obrovské kráľovské rozprávkové bonusy bankárov, ktorí priviedli spoločnosť do takmer kolapsu. A to je obrovský morálny hazard, ktorý je dneska akceptovaný. A to je veľmi zle. Toto treba zmeniť. Jediný štát, ktorý naozaj potrestal bankárov, ktorí mali obrovské špekulácie, ktoré zle skončili, bol Island. Nijak zvláštne, neboli to žiadne 20-ročné tresty, ale ty aspoň šli sedieť. V Spojených štátoch všetci dostali bonusy, všetci boli poriešení. Ľudia to neradi vidia, ale prežili to, lebo nie je alternatíva. A to je ten najväčší problém. Keby v roku 2008 sme prišli a povedali, máme celostný spôsob, ako vyriešiť a reformovať spoločnosť. Toto sú riešenia. My ich dávame. Teraz vidíte, ako sa to udialo. Toto už nemôžeme v budúcnosti nechať, aby sa opakovalo. Keby vtedy prišiel líder s jasným koncepciou, Occupy Wall Street bolo vlastne hnutie intelektuálov bez lídra a bez politickej koncovky. A my v takom tom intelektuálnom kruhu stále rozmýšľame, či vieme nájsť niečo také. Vieme nájsť reformu, vieme nájsť spravodlivé vlastníctvo výrobných prostriedkov, mondragonské družstvo a tak ďalej. Vieme korigovať veci, vieme prerozdeľovať, ale nevieme dodnes, alebo keď aj máme také koncepty, žiaden relevantný politik si ich neusvojil. A to je najväčší problém. My se k tomu ještě dostaneme, milí diváci. Já se, Romane, na to budu ptát, protože jste autorem i esejí nebo i textů a knížek s tímto tématem do jisté míry. Abych ještě uzavřel to téma populismus. Pochopil jsem to do jisté míry v tom smyslu, že populisté jsou politici, ať chcou nebo nechcou, akorát ta míra tam hraje určitou roli. Když dneska slyšíme v České republice, na Slovensku, to, že někteří politici ukazují na druhé, že jsou to populisté. Mají proto oprávnění, nebo to je pouze jenom ta určitá hra na voliče, on je zlobivej. Máme brát vážně tyto nálepky a kdy je máme začít brát vážně od politiků, kteří se takto osočují?
No, u vás často hovoria, že populista je teda Babiš, lebo však dôchodcovia a tak ďalej. On má svoj segment. Nemyslím si, že populista je to človek, ktorý bol, alebo teda nejaký extrémny populista. Je to človek, ktorý bol v ekonomicky činný a vie, aká je realita. Fiala vydáva sám seba za nepopulistu, ale takisto on straní jednej časti politického spektra, teda tým podnikateľom a vysokopríjmovým zložkám. Pre mňa je hranica, kedy je nebezpečný populista človek, ktorý v mene toho, aby sa udržal pri moci, je schopný zrujnovať ekonomiku. To znamená, kašle na dôsledky svojej politiky a niekto, kto príde po ňom, si to vypije. A vypije si to možno oveľa ťažšie a oveľa, že keď sa včas príjmu nepopulárne opatrenia, tak ich človek alebo spoločnosť absorbuje oveľa ľahšie a potom, ako potom, keď príde k drakonické, ešte raz sa vrátim k tomu klasickému Grécku. Tam 20 rokov bol pasok, teda pravica. Pravica robila to, že nechala sociálny systém nastavený ešte za, ne pasok, nová demokracia, sorry, nová demokracia. Ako bolo za pasoku, to znamená, boli tam rôzne sociálne dávky, dokonca tam vyťahali tie absurdity, že nevydaté dcery generálov dostávali dôchodok alebo plat a plno sociálnych vecí. A potom prišla pravica, ktorá všetko nechala tak, ako to bolo, ale začala znižovať dane. Začala roky a roky znižovať dane, tým pádom výber rozpočtu bol menší a riešila to zadlžovaný. Povedali si, my budeme tí pekní chrumkaví, my znižíme dane, my budeme za pekných pre podnikateľov, lebo my ich nedusíme, ale neurobíme to B, to znamená, neosekávame sociálne dávky, nebudeme robiť nepopulárne veci. A za 20 rokov to viedlo k tomu kolapsu, ktorý išiel. Jednoducho, ekonomika nie je žiadna úplne, že kvantová fyzika, jednoducho sú príjmy, sú výdaje a musí sa balancovať. Musím povedať, normálne je to tak, že tí, čo majú, tým netreba sociálne dávky, treba ich testovať, tí, čo majú, tým ich treba pomôcť. A keď nie, tak áno, urobím to nepopulárne opatrenie, zvýšim dane, aby som zvýšil, ale nedá sa nechávať veľký sociálny štát a nízke dane. Také niečo neexistuje. Bude minimálny štát a minimálne dane, alebo máme sociálny štát a sociálne dane. Tie najvyspelejšie spoločnosti, ktoré majú najvyšší index kvality života, ako severské krajiny, Dánsko konkrétne, paradoxne aj Francúzsko, tí majú 55-57% daňovo-odvodovej kvóty, to znamená, prerozdelia skoro 57% toho, čo sa vyrobí a dajú to tým, ktorí akože si to zaslúžia, ktorí, aby bola kohézia a súdržnosť spoločnosti a sú nepopulárni, lebo sú tam vysoké dane. V západnej Európe sú vysoké dane, ale je tam vysoká kvalita života. A naopak v extrémne nevyspelých krajinách ako Bangladeš, Mongolsko a tak majú 12-13% ten dane, zlý výber. Áno, máte tam nízke dane, ale pýtam sa, kto by si, keby si mohol vybrať, budem žiť v extrémne drahom a s vysokými daňami fungujúcom Dánsku, alebo radšej pôjdem do Mongolska alebo Bangladeža. Kde sa lepšie žije? Hej, čiže toto je presne, tam je hranica medzi tým zlým a dobrým populizmom, alebo populizmom. Teoreticky, ak dopredu a natvrdo poviem, že viete čo, ja som predstaviteľ tých a tých ľudí, budem robiť nepopulárne veci tým, ktorí majú dosť a populárne pre tých, to není ani populizmus. Lebo dopredu hovorím, koho budem ako keby sankcionovať, alebo kto nie je ten človek, čo ho zastupujem. Pokiaľ som za dobrý pre všetkých, to je nezodpovedný populizmus, ktorý vedie k tomu, keď sa hovorím napríklad o Trumpovi, ten extrémnym spôsobom zadlžil, znižoval dane pre najbohatších a brutálne narastol dlh. Chce dať v podstate veľké clána a čínsky tovar v poriadku, lenže Číňania robí to isté. A zmraziť obchod medzi Čínou a Spojenými štátmi je tiež obrovský problém. Spojené štáty podstatne veľa vecí outsourcovali, vyrábajú sa veci v Číne. Oni nemajú výrobné kapacity. Tam je už poznatková ekonomika, tam sa iPhony sa nevyrábajú v Spojených štátoch. A iPhony sa vymýšľajú a konštruujú v Spojených štátoch, ale vyrába z ich India a Čína. Čiže
to je akože veľký problém. A toto môže naozaj obchodná vojna znamenať ťažké pustenie žilov aj Američanom. Čiže, viete, to je treba, to nie je také jednoduché. Populisti hovoria to, čo ľudia chcú počuť, ale tie následky môžu byť veľmi ťažké. Když se přesuneme na ten evropský kontinent, tak ve smyslu nebo v návaznosti na to, co říkáte, Romane, Ukrajina. Projednává se členství Ukrajiny v Evropské unii, projednává se i zařazení Ukrajiny do NATO, samozřejmě probíhají jednání, jsou výroky, že ne, že ano, my třeba v českých médiích se doslýcháme o tom, že ty ambice tady jsou. Je toto výplod politické ideologie populismu? Nebo je to zcela racionální řešení třeba Ukrajinu zařadit do Evropské unie? Je to garance bezpečnosti pro Evropu, nebo je to naopak zase rozmíchávání konfliktu? Jak vy vnímáte tuto debatu? Je to absolutně jakože čisté gesto. Čisté gesto, prázdné, formálné, politické. Evropská unie a Ukrajina, to je pri najoptimistickejšom variante 20-25 rokov zosúladiť legislatívu, zvýšiť HDP, aby vôbec tá ekonomika mala šancu. Francúzsky štátny tajomník z ministerstva zahraničných vecí povedal, že to je minimálne 20-25 rokov. Áno, kvôli politickému gestu nečakali na prístupové rokovania tak dlho ako iné krajiny. Ja som bol v jednej debate, kde som presne povedal, koľko ktorá kandidátska krajina čakala na otvorenie rokovaní. Dostali tam nejaké paragrafy. Ale ja teda, môj odhad je, že to skončí ako s Tureckom. Turecko od 70. rokov má prístupové rozhovory a pravdepodobne tam za našich životov nevstúpi, čiže to je nič. Na to je úplne, že nerealistické. Na to by znamenalo, že je klauzula solidarity a že vtiahne sa do rusko-ukrajinského konfliktu aj na to, čo nikto nechce. Nikto. Nechceli to ani pri Gruzínsku, keď je Merkelová jasne povedala Saakašvili, akože ty chceš ísť do NATO, si normálny, máš tam ešte Abcházsko, máš tam Severné Osetsko, vtedy ešte aj Adžarsko, vyrieš si to a potom my nebudeme za teba, my kvôli Gruzínsku do priamej vojenskej konfrontácie s Ruskom nepôjdeme. Čiže to sú, Zelenského plán je len slohová úloha, ktorá dáva silné reči, ale nikto to nebere vážne. V tejto chvíli je Ukrajina neintegrovateľná ekonomicky a čo sa týka korupcie, legislatívy a tak ďalej, politického systému do Európskej únie, naozaj minimálne v horizonte jednej, dvoch generácií a do NATO určite neintegrovateľná, dokiaľ sa neuzatvorí mierom, právoplatným mierom rusko-ukrajinský konflikt. Potom si to viem predstaviť, čiste ako keď tam môže byť Albánsko, Čierna hora, tak môže byť v NATO aj Ukrajina, ale určite nie predtým, než sa uzavrie vojnový konflikt. Pardon, zeptám se trošku hloupě. Proč teda někteří generálové politici toto říkají? Chtějí rozdělovat společnost nebo chtějí vyslat nějakou zelenou barvu nebo jako zelenou barvu, jako signál? Nepříteli, příteli, co zatím můžeme my číst běžní občané? Pre mňa je to až nepochopiteľné. Jedna vec, tá najjednoduchšia, prvá je, že podceňujú voličov, druhá vec, že toto sa od nich očakáva, že je to tá fangličkárstvo, alebo že držanie tých správnych zástav, ale analytici, ktorí nechcú, aby boli úplne že na smiech, tak samozrejme to nikdy nemôžu povedať a ono to naozaj častokrát, politika je veľmi často o gestách, o napínaní svalov, o silných rečiach, o silných postojoch, ale realita je niekde úplne inde. Pokiaľ nie sú úplne vyšinutí politici, tak nemôžu robiť veci, ktoré nepustia. Najvyššie v demokratických krajinách každý politik môže presadiť iba to, za čo má parlamentnú väčšinu, kde je veľká debata, diskusia. A samozrejme, pri takých zoskupeniach ako NATO, Európska únia má každý právo veta, čiže to je naozaj, to sú len také vypúšťanie balónikov, to sú také len sily. Viete, to je ako to, že sa ruská strana hovorí, že toto je naša červená línia, ak sa prekročí, použijeme taktické jadrové zbrane a podobne. A sú to také akože hrozby. Niekedy sa mi zdá, že už až smiešne, lebo keď 10-krát použijete tú hrozbu, tak už to nie je hrozba, už je to len násmiech. Tak z oboch strán je to takto, je to napínanie svalov.
Aj by som to bral, keby to bolo hrané predovšetkým a jedine voličom, ale oni tie ako keby odkazy boli dané aj politikom a oni vedia presne, oni si vidia do karát. Tá politika nie je taká komplikovaná. Samozrejme, v prípade nevypočítateľného hráča sa niekedy tie veci môžu nejakým spôsobom vymknúť z rúk, ale zatiaľ berem tak, že aspoň základná racionalita je plus to, že vždycky komunikujú spravodajské služby, vždycky sa dávajú odkazy, čo je priateľné, čo nie. Dneska je všeobecne známe, že napríklad bol zámer likvidovať, fyzicky likvidovať Zelenského, ale tá spravodajské služby povedali, že naozaj nie, že jeho treba. Druhá strana to dostala, nešla už potom. A mnohé také veci, kde sa povedali, kde sú naozaj červené čiary a nie len teda také plané deklarácie. Děkuji moc, Romane, za vaše povídání. Co vy na to, diváci? Napište nám své názory. Moc děkujeme. Já jdu na další otázku. Které historické události Slovenska podle vás nejvíce formulují aktuální politickou kulturu právě na Slovensku? No, politická kultura je obrovská téma. Ta politická kultura je velmi biedná na Slovensku. Máme naozaj velmi nevyzraté až obskurné figurky v slovenskom politike a v parlamente. Najviac politickú kultúru ovplyvnilo predchádzajúce trojročné obdobie, kedy sme boli svedkami bezprecedentných aktov, kedy sme mali ťažko osobnostne poškodeného premiéra, kedy sme mali COVID a podobné záležitosti a tá spoločnosť je extrémne rozdelená a extrémne polarizovaná a to má vplyv na politickú kultúru. A druhá strana nešla cestou revanšu, ale ja sledujem 34-35 rokov politiku, možno ešte viacej od roku 85, od perestrojky. A takéto zákopy neboli ani za Mečiara v 98 roku a za Dzurindu. Takže toto je veľmi, akože to, čo bolo úplne 3,5 roku, tá ani nie zášť, ale to potúpenie, podvolenie, viete, ak naozaj sa dostane do veľmi zásadná a zodpovedná funkcia, ťažko osobnostne narušená figura, tak veľmi poznamená celú tú spoločnosť. A toto je to, čo dneska politickú kultúru rieši. Čo sa týka nejakých tém, moja privátna, to som vravel, to je pasa stredom prímových krajín, ale to ešte nie je téma politická, bohužiaľ. Dnešná téma je vysporiadanie sa s minulom, návrat právneho štátu, tak to by som to povedal. To, čo tu páchali Čurilovci a Lipšicovská gerila na špeciálnej prokuratúre, za tým zastavilo sa to a teraz hľadáme cestu spravodlivého vysporiadania. No máme všeobecné výzvy spoločenské, mali sme obrovský problém, plynová kríza, riešime ropnú krízu, diverzifikáciu vecí, to znamená ruský plyn a ruská ropa v nejakom horizonte strednodobom budú musieť byť nahradené inými zdrojmi, hovoríme o možno inom energetickom mixe. Green Deal sa nás dopadá na nás, to znamená, že my vlastne uzatvárame fosilné palivá, minimálne čo sa týka hnedého uhlia, prechádzame na akože obnoviteľné zdroje, robí sa jadro. Ako my sme teraz na začiatku nejakej veľkej zmeny, ktorá predefinuje našu spoločnosť, našu ekonomiku a podobne. Ale hovorím, ak to má čiste byť odraz politickej kultúry, tá nebude lepšia, dokiaľ istý subjekt neodíde z politického, teda do politického zabudnutia a politického dôchodku, teda mimo parlament, to je jedna vec. Druhá vec, pre politickú kultúru bude veľmi katarzné a nevyhnutné, aby sa aj trestnoprávne dotiahli hrubé nezákonnosti, ktoré tu boli v minulom volebnom období, aby sa aj jasne pomenovali viníci niektorých hrubých porušovaní ľudských práv v čase covidu. Toto sú asi veci, ktoré ovplyvňujú kultúru politickú. Jste mi zase nahrál, mám několik otázek. Dostanu se k té první, jo, doba covidu. Se tady povídal o legislativních nějakém překročení. Probíhá toto podle vás na Slovensku dostatečně v tuto chvíli, protože premiér Robert Fico sliboval právě tyto činy, tyto akty, plus
Česká republika, jak si podle vás stojí, co se týká prošetřování těchto legislativních újm nebo toho, co se dělo a dít se nemělo, když se podíváme na tyto dvě země? No já nevím, či teda sledujem českou politiku, ale nevím o tom, že by tam byla nějaká vyšetrovací komise, která by preverovala management covidu a nič podobné. Tam se to nějak uzavřelo, bylo to nevyhnutné, byl všeobecný konsenzus a nějaké zásadnější excesy sa neriešia. U nás teda pod ministrom vnútra vznikla nejaká vyšetrovacia komisia, ktorá bude riešiť nákupy vakcín, ich premrhanie, bude riešiť hrubé porušovanie ústavných práv. Napríklad, že pod zákonnými normami ako vyhláškami sa vlastne likvidovali ústavné práva alebo ústavom zakotvené práva. Čiže toto tu všetko je dneska v štádiu, kedy máme splnomocnenca vlády pre management, teda vyšetrenie managementu covidu, ktorý by mal mať samozrejme aj nejaké výstupy typu, ja neviem, trestnoprávnych alebo trestných oznámení. Najvyšší kontrolný úrad dal veľa zásadných pochybení. Nezaregistroval som, že by niečím takým sa u vás zaoberal najvyšší kontrolný úrad. A ľudia sú nespokojní. Viete, ja to stále vysvetľujem. Jedna vec je, že sú ľudia, robili sa veci na efekt. Ráno o 4. boli výmety, nominanti predchádzajúcej garnitúry alebo predpredchádzajúcej boli dávaní do kolúzok za vymyslené alebo veľmi problematické obvinenia. Extrémne sa nadužíval a zneužíval inštitút korunného svedka alebo spolupracujúceho obvineného, takzvaných kajúcníkov, a lámalo sa to úplne cez kolená, bolo to hrôza a vykonštruované kauzy išli až do toho, že keď nemohli na Fico nájsť žiadne ekonomické kauzy, tak vymysleli báchorku o nejakej protištátnej skupinke, ktorá je ako organizovaná zločinecká skupina a teda jej najväčší zločin bol v tom, že sa nechali informovať o zločinoch alebo dneska už právoplatne odsúdenom trestnom čine ex-prezidenta Kisku. A za toto mala byť kolúzna väzba, čo je úplný nonsens, to už naozaj všetci chápali. V takýchto hrôzach sme žili ešte pred nedávnom a je nevyhnutné, aby toto nebolo, aby tí ľudia boli nielen jasne pomenovaní, ale aj možno trestnoprávne stíhaní. Dneska sú postavení mimo službu. A my nemôžeme robiť to isté. My nemôžeme chcieť, aby boli premotivovaní vyšetrovatelia, aby zatvárali ľudia do kolúzok, aby ich lámali, lebo nejde o to, že nie sme ako oni a že by boli. Ale tí ľudia hrubo porušovali zákon a budú si za to niesť svoju zodpovednosť. A my nechceme, aby v mene našich politických, ja neviem, preferencií alebo politických bodov sme nútili ľudí, aby hrubo ohýbali právo. Lebo to je dvojsečná zbraň a vždycky sa nám to vráti. Radšej teda nech sa tie veci robia pomalšie, ale zákonne. To je asi základný princíp. Ta doba byla zmatečná. V České republice vznikalo spoustu rádoby takových neziskových projektů nebo různých odborných uskupení, které radili tehdy v Babišově vládě právě ministrou zdravotnictví, pokud se nemýlím, byly většinou mimo nějakou moc výkonnou, většinou sloužily jako konzultantské společnosti. V těch konzultantských společnostech bylo spoustu vědců erudovaných, kteří měli tituly s různými zájmy a tak dále. Všechno to bylo samozřejmě vysvětlováno, že to je v rámci nějakého veřejného zdraví a tak dále. Nicméně teď, když o tom mluvíte, proč to říkám? Ta síť je veliká. Nesou podle vás nejvíce zodpovědnosti politici nebo právě tyto vědci, kteří byli zváni do médií, Ursula von der Leyen, která podepsala tu smlouvu za Evropskou unii, kdo podle vás je opravdu, koho je potřeba prošetřit? Nebo jsou to úředníci? Ne. Kdo v tom figuruje nejvíce? Vedci sú ľudia, ktorí radia a poradcovia nikdy nemajú zodpovednosť. Zodpovednosť má ten, kto prijíma rozhodnutia, to boli vždy politici. Druhá vec je, že ak niektorí, u nás to bolo úplne nechutné v tom zmysle, že politici si cynicky uvedomovali, že hrubé obmedzenie ústavných práv je veľmi problematické a preto to riešili vyhláškami submisívneho úradníka,
ktorý potom neskôr ústavný súd konštatoval, že tie vyhlášky boli hrubo protiústavné, ale oni dokiaľ ústavný súd nedal ten nález, tak platili. Čiže zneužívali slabosť niektorých ľudí a nechali si ako taký ten štít, že ty si ten, ktorý to robil. On to nemusel robiť, on to mohol odmietnúť, ale nemal takú integritu osobnosti. Častokrát je problém, že niektoré uznesenia prijali vláda ako kolektívny orgán alebo parlament a je jasné, že za žiadne hlasovanie v parlamente nie je možné, aby bol niekto trestne stíhaný. To je jedna z základných vecí teda neimperatívneho mandátu. To znamená, že niektoré veci sa dajú maximálne pomenovať. V prípade, ak tam došlo k osobnému obohateniu, tak samozrejme vieme si predstavia trestnoprávny dovetok. Čo sa týka von der Leyenovej, jej naliehanie, jej lobovanie, jej telefonát s šéfom Pfizeru je všeobecne známy, ale bohužiaľ to minimálne, čo by malo byť vyvodené, je politická zodpovednosť. Táto osoba by nemala byť nikdy zvolená. Bohužiaľ zvolená bola znova bola potvrdená v funkcii. Samozrejme, že mnohí poslanci Európskeho parlamentu jej to teda si nechali za klobúk a poriadne vykričali, čo za osoba je, ale v tomto je politika extrémne cynická, pokiaľ držíte lajnu tých, ktorí držia opraty, ten deep state v širšom zmysle, teda nejaké európske elity, ktoré sú prepojené cez ekonomické vzťahy a politické, tak môžete robiť akékoľvek prúsery, oni vás podržia. To sa stalo, ale hovorím, na druhej strane je tu predsa len mienka ľudí, ak by sa stalo to, že v Európskom parlamente by rozumné a racionálne sily mali väčšinu a nie tá trojica toho oligopolu, ktorý tam vládne od roku 79, tak samozrejme by ju sme vedeli zastaviť. Čiže máme ešte ako tak slobodné médiá, môžeme týchto ľudí pranierovať, môžeme ukázať, ako to bolo, môžeme o tom písať, môžeme dať mobilizovať svojich voličov a možno zneistiť tých neutrálnych, tých prebiehajúcich voličov, ktorí raz volia tak, raz tak. Ak sa udiali hrubé protizákonnosti a na úrovni trestného práva, tak aj títo ľudia sú stíhaní, ale ja sa obávam, že takto. Je to možno aj poučenie pre vedcov, ktorí boli zneužití častokrát politikmi. Sú aj vedci, ktorí išli proti prúdu, napríklad Sone Peková, a samozrejme si to poriadne schytala, ale chvála Bohu, akože okrem nejakých, tým, že pôsobí v súkromnom sektore, tak vláda štátu na ňu nemá také dlhé prsty, aby ju mohla nejak inak dať alebo poškodiť. Takže v tomto zmysle to treba takto vnímať. Politická zodpovednosť v zmysle pomenovania zodpovednosti konkrétnych ľudí tu v zásade je, nebola možno vyvodená, lebo vyvodí sa vtedy, ak tie informácie, ktoré sa dostanú k voličom, sa pretavia do zníženej podpory tých strán. Verím, že sa v ďalších voľbách u vás vyvodí politická zodpovednosť, že 5 koalícia nebude ďalej vládnuť, nebude kontinuita vládnutia a kritici jej nešvárov dostanú šancu ukázať, ako by to robili lepšie. Trestnoprávne si nedovolím odhadovať, či bude niekto odsúdený. Určite nie v Čechách. Na Slovensku budú, ale nie za covidové veci, ale skôr, pokiaľ sa nenájde, že tá známa alebo neznáma trnavská firmička, ktorá mala monopol na nákup vakcín a testov, že tam boli naozaj ekonomické pochybenia a že to bolo hrubý klientelizmus za obohatenie a porušenie zákona, tak ak sa toto nájde, tak môžu byť aj trestnoprávne riešení. Ľudia, ktorí hrubo a masívne porušovali zákonnosť, takisto budú, verím, že odsúdení, ale obávam sa, že politici nie. Tí boli príliš mazaní na to, aby niekto konkrétny zobral, že toto je moja zodpovednosť. Vždycky to bol kolektívne rozhodnutie, či už vlády, či už parlamentu, alebo to nechali na submisívneho úradníku, ktorý špinavý prácu robil za nich. Doplňující ještě otázka, Romane, děkuju moc. Petr Pithart, jeden z spolutvůrců české ústavnosti, v jednom rozhovoru řekl, že společnost není rozdělena,
že je stále rozdělována. Se to tady i párkrát zmiňoval, že se to mění a zdá se to být mnohem intenzivnější než kdykoliv dřív, jak se to sledoval. Co podle vás nejvíce přispívá v moderní společnosti k tomu rozdělování lidí mezi sebou? Jsou to samotní lidé, kteří jsou nespokojeni, kteří se hádají, jsou to média, jsou to různé nové subjekty, nové trendy, nová filozofie, politici, úředníci, lobbysti. Kdo podle vás hraje v tom v té směsici nejvýraznější roli v roce 2024? Ne, systém je nastavený tak. Je veľa politikov, ktorí nemajú čo ponúknuť ako pozitívnu politiku a vlastne fungujú na základe toho, že vytvárajú konflikt. Ten konflikt je jasný. Ja vás chránim pred týmito. Títo sú zločinci, títo sú podliaci a ja vytvorím konflikt, aby ste videli, aký som nezastupiteľný a nenahraditeľný. Ja bojem za vás. A tým, že je volebné právo, vlastne človek častokrát sú akože prechádzali sme rôznymi fázami. Boli obdobia, kedy miera vnútorného konfliktu bola podstatne menšia a sú niekedy, kedy je väčšia. Je to aj tým, že aký typ politikov má príjm. Ak tak ťažko osobnostne narušená figura, ako bol Matovič, bol premiér, znamená, že bola veľmi chorá spoločnosť, vieme presne prečo u nás. Hej. Kuciaky jada, extrémne vytočené médiá, ktoré robia jednu silnú frontu, ktorí demonizujú a diabolizujú jednu časť politického spektra, vykresli ho ako absolútne zlo a teraz prichádzajú tí blanicci rytíži alebo u nás sitnianskí rytieri, ktorí to prídu a vyčistia to. Bohužiaľ, ak tento typ politiky sa nepreje, ak ľudia nebudú znechutení a unavení, ak stále títo ľudia, ktorí nemajú čo povedať a vlastne živia politiku a svoju nepostrádateľnosť len na základe konfliktu, tak to bude zlé. Ak sa ľudia prejedia tohto a povedia, že to už sme unavení z tohto, už to nechceme, tak vtedy môže nastať zmena. A samozrejme, aj to obdobie, ktoré bolo predtým tomu prialo, tu na vznikla od posledných 10-15 rokov nejaká predstava, že sme extrémne skorumpovaná spoločnosť, kde každý kradne a vznikla taká úplne, že chiméra, taký úplne hlúpy a nerealistický narratív, že keď sa prestane kradnúť, tak všetko bude fajn. Jednak nekradne sa nijak viac ako v stredoeurópskom kontexte, keď sa berieme Polsko, Maďarsko, sme skôr ešte na tom lepšej. Určite nesme ani zďaleka v takej úrovni, ako je Ukrajina. Áno, asi Škandinávia, tak skoro nebudeme. Ale to nie je tak, že toto spôsobuje, že sme zaostávajúca spoločnosť. Zaostávajúca spoločnosť sme proti tomu, že nemáme vizionárov, že nemáme ľudí, ktorí majú schopnosť rozmýšľať o spoločnosti v dlhšom horizonte, než je legislatívne obdobie konkrétnej garnitúry 4 roky, že nemáme doktrínu, že nemáme vizionárov, ktorí rozmýšľajú, ako preniesť spoločnosť na 20, 25, 30 rokov a aké politiky dať, ako tú spoločnosť meliť, ako im dať jednotiacú ideu, ako dať nejaký fárplán, plán krokov. Keďže nemáme víziu, máme len konflikt. A áno, bohužiaľ, v demokracii je to častokrát, že veľa ľudí si založilo doslova politickú živnosť na vytváraní konfliktov, na demonizácii oponentov a heroizácii seba. A dokiaľ im na to ľudia budú skákať, dovtedy bude tá spoločnosť rozdelená. Co vy na to, diváci? Napište nám. Děkujeme moc za vaše názory. A je tady otázka poslední pro vás, Romane. Hezky se s vámi povídá. Vysíláme trošku delší čas, tak snad diváci jsou nadšení. Martin Juzel. Proč je taká hysteria okolo ministerky kultury Martiny Šimkovičové, keď nerobí nic nezvyčajné? Přijali byste ve funkci ministra kultury? Přijal byste vy funkci? Ano. Prečítal jsem si to, jasné. No, toto je v viacerých rovinách. Chcem najprv povedať, že rezort kultúry je extrémne náročný na sociálnu inteligenciu. V tom rezorte je množstvo ľudí, ktorí sú emocionálne, akože sú veľmi emocionálni, majú častokrát silné ega, majú svoje ješitnosti a výjsť s umelcami je naozaj ťažké. Ministerka nerobí nič, čo jej nedovoluje zákon, všetko je lege artis a v podstate
Doteraz tu boli zaužívané nejaké veci, že isté peňazovody, isté grantové schémy, isté komisie, ako keby boli vždycky pod kontrolou stále tých istých síl, ktorí mali ako keby tú živnosť svoju umeleckú zabezpečenú z verejných zdrojov a tí ostatní dostali nejaké omrvinky. No a teraz sa tento systém systémovo mení a menia sa tie mechanizmy prerozdeľovania rozpočtových prostriedkov, menia sa schémy podpory, sú ľudia, ktorí boli nedotknutelní a už nie sú, respektíve, ktorí mali absolútnu istotu, že všetkých kultúrne aktivity budú podporené a už to také isté nie je. No a samozrejme to vyvoláva obrovský odpor. A samozrejme, troška je problém, že treba si niektoré veci, keď si za tým stojím, vedieť a obhájiť. Ja teda chodím a obhájam, kade sa dá. A v tomto zmysle, viete, tí ministri, čo nerobili nič, boli najspokojnejší a najobľúbenejší, lebo vždy, keď meníte niečo, keď meníte status quo, tak tí ľudia, ktorým vyhovuje, tak sú veľmi nespokojní. No a všetko, každé vaše slovo je analyzované, každé vaše nejaká reakcia alebo niečo podobné. Média sú extrémne nastavené proti týmto zmenám a využijú každú jednu príležitosť, aby diskreditovali ministerku. Ja som človek, ktorý bol celý život profesný v dvoch častiach tohto kultúrneho rezortu, či už v médiách som pracoval, alebo ako vydavateľ artovej, neziskovej, umelecky náročnej a filozofickej literatúry. Takže poznám to prostredie, mal som tú česť alebo nečesť s umelcami spolupracovať, našiel som si nejaký modus vivendi. Samozrejme, mal by som výzvu, nikdy som nedostal ponuku byť ministrom, ak by niekedy v budúcnosti prišla, tak samozrejme by som nad ňou vážne uvažoval, určite by som neutekal z boja, určite nehovorím ten, že v žiadnom prípade, ale dnes je situácia taká, aká je. Som spokojný s tým, ak sa mi podarí presadiť viacero zásadných zákonov, aj som mnohé z nich zásadným spôsobom obhajoval, či už na pôde parlamentu alebo v médiách. Takže mne ide o to, aby sa čo najviac z niektorých vecí dosiahlo. Áno, robia sa aj chyby, to treba tiež povedať. A tých by sme sa mali vyvarovať. No a uvidíme. No. Tak v rámci možností, ktoré mám, chcem pomôcť na to, aby kultúra bola naozaj pre všetkých, nie len pre vyvolených. A aby na inštitúcie, erbové inštitúcie, boli naozaj daní kompetentní ľudia, ktorí tam nerobia hanbu. Se tady, Romane, zmínil i média. Je to opravdu tak, že ta mediální situace na Slovensku je taková, jako ji vykresluje pan premiér Fico, že ta média jsou už vyloženě očividně nakloněna na tu takzvaně progresivní stranu, že fungují trochu už jak v Americe, že tam máme protrumpovská média, protitrumpovská média. Jak vy vnímáte tu mediální situaci na Slovensku? No, dnes už nie je mediálny monopol. Je veľmi veľa komunitných médií, ktoré urobili na základe nových technológií, teda máte YouTube kanál, máte podcasty, máte web stránky, ktoré naozaj nestoja za ním žiadni oligarchovia ani finančné skupiny. Na základe rezonancie medzi čitateľmi v podstate fungujú a fungujú dosť mienkotvorné a ich vplyv v spoločnosti vždycky narastá. Niektoré z definície si povedali, že odmietajú inzerciu a že budú vlastne fungovať len na princípe dobrovoľných darov. To sú napríklad Slobodný vysielač alebo Infovojna. A nebudú mať iné príjmy a vlastne buď ich poslucháči udržia pri živote, alebo jednoducho nie sú dostatočne zaujímaví. Druhá vec je, sú korporátne médiá, ktoré naozaj sú liberálne orientované, progresivisticky orientované. Mali sme veľký problém aj s verejnoprávnou televíziou, ani teraz to nie je žiadna sláva. Treba jasne jednoznačne povedať, že vlastne sme nemali kde ani výraz tieto osobnosti. Od roku 2006 posledný print, ktorý ešte bol tak národne a sociálne orientovaný, skrachoval a vlastne všetky tie profesionálne médiá boli z minulosti v istých skupinách, ktoré boli aj v Čechách, či už to je Rignier, alebo Passau Verlag a podobne, či už nemecký, švajčiarsky, alebo americký Daily Mail, Kapitál. Teraz je to v rukách našich oligarchov, či už to Penta, alebo Asset.
No a to formuje videnie sveta. Ale čo je fajn a čo je dobré, je, že naozaj oni už nemajú monopol. Máme tu vysielačov na základe licencie, čo je komerčné médiá, Markizu Jojku, rádia, ale máme aj alternatívu. Samozrejme, máme nejaké regulačné úrady, ale to veľmi ťažko nejakým spôsobom robiť. Pre nás je zásadná vec vytvoriť alebo vychovať novú generáciu novinárov, ktorí by nejakým spôsobom mohli neskôr fungovať aj v verejnoprávnych médiách. Otázka je, aký dlhý horizont budeme mať na to, aby títo mohli prísť a vyrásť. Dnes je to veľmi problém napríklad aj dať tých ľudí do verejnoprávnych médií, lebo ak niečo niekto buduje 10, 12, 15 rokov, tak to nepustí kvôli 3, 4 rokom, ktoré prežije v verejnoprávnych médiách. Takže aj toto je veľký problém. Ak by som predsa len mal končiť aspoň trocha optimisticky, tak áno, dnes už nie je monopol na jediné videnie sveta. Každý aktívny človek si vie nájsť tie informácie, máme celú sériu nezávislých webov, máme takmer každá, už dneska má aj nejakú YouTube verziu, máme rozhovory, je veľmi diverzifikované, častokrát sa to opakuje, sa mi zdá, že už je až taký obrovský mediálny spam, aj v alternatívnych médiách, čo ale je asi fajn, je, že niektorí tí menej kvalitní odpadnú a tí kvalitnejší prežijú, takže mainstreamové médiá, korporátne médiá, bohužiaľ verejnoprávne médiá sú veľmi protivládne orientované, ale oni už nemajú monopol. Vy jste to i naznačil, moje jedna z posledních otázek je mířena právě na to, co se děje i v mediální oblasti, že třeba Infovojna je zařazena do portálu dezinformačních webů. Jak vy vnímáte toto? Je potřeba dělat tyto rešerše, nebo je to zase jenom konkurenční hra, součást toho, aby určitá média byla odstavena? Máte k tomu nějaký názor? Určitě jednoznačně. To, čo sa udialo v minulom volebnom období, bolo za všetkými čiarami, keď anonymná komisia na Národnom bezpečnostnom úrade vypínala weby bez možnosti sa odvolať, bez nejakých jasných zdôvodnení a doslova rabiackým spôsobom. Toto bola najtemnejšie obdobie likvidácie slobody tlače. Čo sa týka toho samozvaného webu konšpirátory, ktorý kádruje a kragľuje médiá, tak samozrejme je to problém, ale je to hlavne zacielené tie médiá, ktoré žijú aj z reklamy a majú tú ambíciu. A tým naozaj poškodil, boli aj súdy, boli aj všelijaké iné veci. Snaží sa odlákať alebo varovať niektoré médiá pred inzerovaním v istých nepohodlných weboch alebo tak. Je to nekalá politická alebo ekonomická súťaž a treba to naozaj riešiť a už sa nestane to, že by nejaká anonymná komisia vypínala weby bez právoplatného a vykonateľného rozhodnutia súdu. No a ja verím, že alternatíva a komunitné médiá sú životaschopné, budú rásť, budú mať veľkú mienkotvornosť. Musíme rozšíriť, keď teda dokončíme zmeny verejnoprávnych televízie, šírku spektra názorov, ktoré budú aj na pôde verejnoprávnej televízie. Aj dlhšie formáty, nielen tie podienkové, čo týždeň dal, ale také nejaké civilizačné a také nejaké koncepčné, nejaké vizionárske. Musíme rozšíriť diskurs ľudí, ktorí sa dneska do médií vôbec nedostanú, do médií hlavného prúdu, alebo toho hlavného otázka, či je to ešte hlavný prúd. Preto, lebo ja si myslím, že sledovanosť týchto korporátnych médiá klesá, alternatíva rastie. Takže v tomto zmysle samozrejme je ešte čo robiť, ale ako ja by som rozhodne nepovedal, že je to katastrofa, však nikto nemusí vedieť. Ja hovorím, teda pozerať niektoré médiá, ja hovorím v takom výraze, že vlastne ten mainstream začal s fojtikizáciou médií, čo pre tých mladších asi nič neznamená, ale to bol niekedy ideologický tajomník UV a oni sú už tak stranné, tak tendenčné, tak ideologicky podfarbené, že buď to ľudia pozerajú iba, aby sa rozčulili, alebo majú dostatočné filtre, aby boli imúni voči tej ideológii, alebo jednoducho
Všetko, čo povedia, tak si dávajú do opačného znamienka, ako predtým bolo tiež ideologicky kontrolovaná televízia a tá demagógia alebo propaganda mala skôr kontraproduktívny výsledok. Děkuji moc za vaše povídání, Romane. A závěrečná otázka snad s trochou pozitivity do budoucích dní. My jsme se tady povídali o těch systémech a jaký podle vás tedy realisticky vzato je alternativní politický systém, který je možné aplikovat v dnešní době do společnosti. Vy jste o tom i tady psal. A vidíte tam nějakou tu cestu z tohoto, o čem jsme se tady povídali? No ne, ja som vzdelaný politológ a veľmi veľa som sa rozprával s mnohými ľuďmi, ktorí prišli s tým oným a takto to treba urobiť a onak. A ja som si povedal, dobre, viete čo, aby som nemusel každému siahodlho vysvetľovať, tak urobím knihu, kde som všetky alternatívy či štandardnému systému, ktoré fungujú a sú reálne na svete, popísal. Či už to bol polootvorený volebný systém v Sovietskom zväze v čase perestrojky od roku 88-89, kedy prišli prvé alternatívne voľby cez ekonomickú alternatívu, čo sú mondragonské družstvo alebo družstevné hnutie ako nový typ vlastníckej štruktúry, ktorý je oveľa spravodlivejší a lepší, cez vec, ktorá je ad hoc a asi nie je celkom realizovateľná, to bola libyská arabská džamahíria za Kadáfiho, kde bola ropná dividenda a kde naozaj bola vysoká miera o životnej úrovni, obrovské rozvojové projekty cez napríklad systém kladných a záporných hlasov, ktorý u vás presadzuje ako volebný systém miliardár Janeček, cez islandskú revolúciu v bankovníctve, čiže ako všetky veci, ktoré niekde nejaký čas fungovali, tak som popísal, dal som, že tak pozrite sa, takto oproti tomu hlavnému ekonomicko-politickému mainstreamu toto funguje. Ja mám samozrejme nejaké predstavy, ktoré chcem prípadne dať do tej štátnej doktríny a to bude moja taká ambícia skúsiť ešte za tie 3 ostávajúce roky minimálne otvoriť diskusiu o tom, ale čo sa týka volebného systému, ja som jednoznačne za istú zmenu, za možno pomerný systém, ale s silnou modifikáciou v tom, že ak naozaj majú byť osobnosti v politike, tak mali by byť také, ktoré strana dá návrh, čo ponúka voličom a oni by mali vyskladať si tú kandidátku, teda tým, že bude absolútna váha preferenčných hlasov. Veľmi sympatické, aj keď nerealistické v zmysle, alebo málo používateľné je napríklad systém českých volieb komunálnych, kde máte panašovanie. To znamená možnosť vyberať si z viacerých kandidátok. Ono to v výsledku zase až také veľké rozdiely alebo prekopanie tých kandidátok a výsledky v rámci miest nerobí. A to je taký, že polkrok. Ale ten princíp, že človek si povie, viete čo, ja poznám z tejto kandidátky 5-6 ľudí, ktorých by som chcel mať a oni sú v 3 stranách. Tak aj toto dať, aj toto sa dá urobiť. Čiže ja mám veľa nápadov v zmysle zmeny volebného systému, ktorý bude demokratický. Som za to, aby bol inštitút priamého mandátu, ak niekto aj z mimo parlamentnej strany získa toľko osobných hlasov, ako je váha politického mandátu alebo poslaneckého mandátu, mal by ho mať. Máme dneska choré veci, kedy strany, ktoré majú 800-900 tisíc hlasov, majú poslancov, ktorí mali 200-230 preferenčných hlasov a naopak máme mimo parlamentné strany, kde majú kandidáti 60, 65, 67, 68 tisíc hlasov a nie sú poslancami. Tak to tiež nie je celkom v poriadku, ale mať celostný alternatívny systém, ktorý nahradí tento globálny kasinový kapitalizmus, to nemám. Ja veľmi rád a často čítam všetkých inšpiratívnych politických vedcov, politických filozofov. Ešte ako riaditeľ vydavateľstva, kde som 20 rokov pôsobil, som založil edíciu Pohľady za horizont, kde práve takéto typy a takýchto mysliteľov ako Bauman, Zygmunt Bauman, Pfeffer, Woodovu, Peter Singer a x ďalších, asi 20 titulov, Chomsky samozrejme som vydával. A ja sa inšpirujem a bol by som rád, ak by do najbližšieho
obdobia, kedy bude okno príležitosti, kedy je možné nahradiť tento systém nejakým iným, už tá celostná koncepcia bola vymyslená, aby bola realistická, aby bola odoponovaná a aby si nejaký reálny politický aktér, nejaký naozaj politik s veľkým výtlakom a preferenciami a sympatiami spoločnosti osvojil tento systém a snažil sa to jednoducho prevziať a presadiť. Takže tie alternatívne politické systémy sú všetky alternatívy, ktoré fungujú. Kto chce, ešte stále sa dá nejakých 200 kusov je v distribúcii nájsť, alebo ako PDF-ka, respektíve ako e-booky. No a ja určite mám, čo sa určite dá, len treba politické vôľa, to je strašne veľa. Jedna vec je niečo dobre vymyslieť, druhá vec, oveľa ťažšie je to presadiť. Tak ja by som určite chcel aspoň presadenie zmena volebného systému, aby naozaj osobnosti boli a nie poslušné figurky nejakých stranických sekretariátov, aby takíto ľudia boli v politike, ktorí majú aj čo povedať, ktorí sa tam zaoberajú, ktoré nie náhodou sa tam dostanú, alebo nie vďaka servilite voči stranickým špičkám, ale preto, že majú čo povedať. Takíto ľudia, keď budú v politike, šanca, že sa niekde posunie pozitívnym smerom, bude väčšia. Říká Roman Michelko, z dnešního vysílání na vaši žádost, spisovatel, politolog a vše, co jsme se tady dneska zmiňovali. Koukněte když tak dolů na jeho knihy, můžete si objednat, nemusíte hledat nikde odkazy, já se vám to dál, takže mrkněte, máte tam veškeré odkazy. Romane, moc vám opravdu děkuji za váš čas. Máme za sebou velmi výživný rozhovor, zhruba hodina a půl vysílání, přes hodinu a půl, takže velké díky za váš čas a já sám jsem tady poslouchal, dával jsem vás divákům na velkou plochu, aby si vás užili, mě vidí jenom přece častěji tady na YouTube kanále a opravdu veliké, veliké díky. Co vy diváci na to? Co si odnášíte z dnešního rozhovoru? Co vás inspirovalo? Co naopak vás překvapilo? Napište nám do komentářů. Jak říkám, nemusíte se vším souhlasit. Napište nám, jak to vnímáte vy. Dejte debatu na místo hejtu. To tady kultivujeme už 4 roky a nemusíte se vším souhlasit. My se budeme prát o vaše právo to říci. Vy se perte o, teda o vaše právo nesouhlasit, vy se perte o naše právo to říci. To tady taky říkám 4 roky. No a co doplnit k závěru? Děkujeme vám za veškerá sdílení. Že jste poskytli dalším lidem prostor pro to se vyjádřit. Děkujeme také za to, že jste případně mrkli do odkazu pod tímto videem. A tam také mimo jiné některé věci ode mě, třeba kalendář pro tento rok, pokud chcete nějaké odlehčení z této doby. Trochu se pousmát, dali jsme pro vás se Sandrou nejhorší a nejzajímavější fotky z našich cest, proto abyste v příštím roce zažívali trochu toho úsměvu, nejenom té politiky. No a pokud byste chtěli do světa, je tam stále Bali. Místa ubývají, koukněte, když tak přijeďte, je to nádhera, opravdu krása, poznáte jinou kulturu a také místa mimo turismus. No, Romane, vy byste něco doplnili ještě k závěru? Chcete něco ještě vzkázat? Já chcem těž poděkovat za velmi inspirativní rozhovor. Jsem mal trošku tak obavu, lebo vy nejste právě člověk, který se vyloženě politikou zaoberá, ale ty otázky, išli jsme úplně bez jakéhokoliv scénáře. Já jsem naozaj jakože freestyle, tak jsem se troška obával, že či to vypálí alebo ne, ale cítil jsem se velmi příjemně. Dúfam, že sme oslovili poslucháčov a budem si čítať komentáre, ak budú a ďakujem, ak niekedy vydám knihu, dám nejakú novú, tak dám vedieť, ak by sme sa chceli o niečom takom pobaviť a bolo by to zaujímavé pre čitateľov, tak na vašom kanále veľmi rád. Takže ďakujem ešte raz za pozvanie. Moc díky, lidi jsou tady u mě zvyklí na za to, že nechávám lidi domluvit a neskáču jim do toho, pro mě to bylo taky objevné a určitě dejte vědět i vy diváci. Chtěli byste pokračování, položit více otázek Romanovi, napište nám. Těšíme se na vás v dalších relacích a Romane, vám vše dobré ve vaší práci, ať se vám daří i ve vaší publikační činnosti, jsem sám zvědavý, s čím přijdete. No a třeba zase někdy příště. Diváci, na vás se těším v dalších vysíláních, opatrujme se a vidíme. Dovidění.